BMW Radu 5 predstavuje od svojho vzniku synonymum pre dokonalé skĺbenie športovosti a maximálneho jazdného komfortu. Ako dlhodobo najpredávnejší model značky vyniká nielen vysokým výkonom, ale dnes aj najhospodárnejšími motormi vo svojej triede. To spolu s najmodernejšími asistenčnými systémami robí z BMW Radu 5 tú najlepšiu biznis limuzínu súčasnosti. Dnes si poviem všetko podstatné, čo potrebujete o tejto novinke vedieť. Dizajn nového BMW Radu 5 Sedan vyžaruje atletickú silu, eleganciu a sebavedomú štýlovosť. Všetky varianty svetlometov pre BMW Radu 5 Sedan sú štandardne vybavené technológiou LED. Doplnkovo sú k dispozícii adaptívne LED predné svetlomety s dosahom až do 500 metrov. Pri pohľade z boku si všimnete kabínu, posunutú v pomere k dĺžke vozidla a jeho rázvoru výrazne dozadu. Krátky predný previs a splývajúca strecha sú ďalšími faktormi, vizuálne predĺžujúcimi siluetu. Ostrá línia, ťahnúca sa cez úroveň kľúčiek, sa stráca až v zadných svetlometoch. Dizajn zadných partií vytvára dojem expresívnosti, šírky, ale aj zároveň ľahkosti nového BMW Radu 5 Sedan. Zadné svetlá majú typický tvar písmena L. Novinkou je tu aj symetrické usporiadanie koncoviek výfukov, ktoré bude mať každý jeden model na oboch stranách. Vozidlo je k dispozícii s dvoma benzínovými a s dvoma dieselovými motormi. Tie sú od začiatku predaja kombinovateľné s najinteligentnejším pohnom všetkých štyroch kolies xDrive. V marci túto paletu doplňa verzie 530e plug-in hybrid a 520d Efficient Dynamics. Vrcholom ponuky bude M550i s výkonom až 462 koní. Interiér nového BMW Radu 5 Sedan stanovuje dokonalú rovnováhu medzi športovou orientáciou na vodiča a sofistikovanou eleganciou s maximálnym komfortom. Vďaka použitiu najmodernejších materiálov je vozidlo v priemere ľahšie o 100 kg. Jedným z cieľov nového BMW Radu 5 je ešte jednoduchšia a intuitívnejšia obsluha. Systém sa dá okrem ovládača s dotykovou plochou riadiť aj hlasovými povelmi alebo gestami, prípadne prostredníctvom dotykovej funkcie displeja. Interiéru dominuje displej infotainmentu, ktorý je dotykový a viete si ho personalizovať podľa vlastných preferencií. O príjemný pocit posádky sa postará aj doplnkové ambientné osvetlenie. K dispozícii je 11 rozličných svetelných efektov, ktoré zároveň zvýrazňujú dizajnové kontúry interiéru, napríklad na palubnej doske alebo v výplniach dverí. Napriek tomu, že rozmery vozidla sa zmenili iba minimálne, vo vnútri je vozidlo omnoho priestranejšie a poskytuje maximálny komfort pre celú posádku. Jazdné pôžitky dosahujú v novom BMW Radu 5 najvyššiu úroveň aj vďaka precíznemu riadeniu. Doplnkovo môže byť BMW Radu 5 vybavené aj integrovaným aktívnym riadením, ktoré obsahuje aj funkciu natáčania zadných kolies pre lepšie manevrovacie schopnosti pri nižších rýchlostiach a vyššiu stabilitu jazdy s presnejšími reakciami riadenia pri vyššom tempe. Štandardne sú k dispozícii jazdné režimy Comfort, Sport a Eco Pro. Ak je vozidlo vybavené dynamickým riadením tlmičov a navigačným systémom Professional, tak ovládač jazdného zážitku obsahuje aj nový režim Adaptive. Ten automaticky prispôsobuje účinok posilňovača riadenia, pohonnú jednotku a nastavenie podvozka štýlu jazdy vodiča a v závislosti od výbavy vozidla aj prechádzdanej trase. Nové BMW Radu 5 ponúka vodičovi značnú mieru podpory vo forme množstva asistenčných systémov. Za týmto účelom je štandardne vybavené 3D kamerou, ktorá v kombinácii s doplnkovými senzormi sleduje dianie okolo vozidla. Doplnkové, diaľkovo ovládané parkovanie umožní zvonku ovládať vozidlo a vojsť s ním aj na tie najtesnejšie parkovacie miesta pomocou kľúča BMW Display Key. Ten obsahuje integrovaný dotykový ovládací displej a nabíja sa vo vozidle buď USB portom alebo bezdrôtovo. Parkovací asistent je schopný vozidlo plne automaticky zaparkovať priečne aj pozdĺžne. Sám si vyhľadá voľné miesto pri prejazde okolo zaparkovaných vozidiel, a to až do rýchlosti 35 km/h. 7. generácia BMW Radu 5 predstavuje vrchol biznis limuzín súčasnosti. Príďte sa presvedčiť o jej kvalitách k nám do Autopalace.